myšlienka slovenskej štátnosti sa stala stimulom pre vstup do politického diania i Mirovi Gregorovi. Slováci a Slovenky, vy ste sledovali televíziu i rozhlas, v ktorom vystúpil pán Žitný, šéf-redaktor Echa. Echo číslo 5, v ktorom je uvedené, že Echo vychádza z podpory Československej nadácie Charty 77. Vidíte to? Slováci a Slovenky, vážené zhromaždenie, minule tu na mítingu spomedzi vás zaznelo heslo Kusí, národ dusí a o tom chcem hovoriť. Učiteľ i žiak, profesor Miroslav Kusí i spisovateľ Andrej Ferko sa už dlho poznajú, veď chodili spolu aj do sauny. 7. marca v neskorých večerných hodinách zasadli tento raz do televíznych kresiel k dialógu, z ktorého ma pobúrila najmä téma znejasňovania pojmu národ. Ako to dopadlo, súdni diváci vedia. Národný nihilista prijal ponúknutú dymovnicu a hodil ju sám, lebo slovenský národ má mať stále ešte o jeden problém viac. A sme my Slováci vlastne národ? Keďže národná myšlienka je základom súčasnej slovenskej politiky, nemôže byť spochybňovaná. Preto treba v každej diskuzii najprv presne a jasne definovať pojmy, ktoré budú predmetom rozhovoru. Toto sa nestalo a pán Ferko naletel. Národ ale naleteť nemôže. Slovo národ má v slovenčine ekvivalent k latinskému slovu natio a gréckému etnos, to jest národné spoločenstvo, národ. Slovenské slovo národ má koreň v slove rod, na rozdiel od slova ľud, ktorého koreňom sú ľudia, teda človek v množnom čísle. Degradovať národ na ľud sa vehementne usilovali a pokúšajú nie len internacionálni komunisti, ale aj kozmopolitní svetoobčania, a to za tým istým cieľom potlačiť národné povedomie, potom ovládnuť iné národy a zmocniť sa ich materiálnych zdrojov a ľudského potenciálu. V praxi teda Slovák, ktorý sa vzdá príslušnosti k svojemu národu a stane sa úvodzovka Európanom či svetoobčanom, odovzdá seba i svoju vlast nadnárodnému kapitálu. Slovákovi takto odškriepia nie len nos medzi očami, ale mu aj vyrežú jazyk a na čelo nalepia falošnou slinou oplutú cudziu bankovku. Práve za toto sa skrýva pojem akéhosi politického národa, rovného pojmu ľud, a to bez ohľadu na národnú príslušnosť. Táto nová živná pôda čekoslovakizmu je absurdnou perspektívou, ktorú už nikdy nemôžeme prijať. Pojem politický národ nevychádza z prirodzených znakov národa, ktoré ho určujú, ale z politicko-geograficko-štátneho a mocenského princípu umelého rozdelenia sveta. V tom je základný problém súčasnej globálnej politiky svetového kapitálu a jeho otvorených i zastieraných zámerov. Po ústupe sovietskej vojenskej doktríny rovnováhy strachu v strednej Európe i v samostatnom Sovietskom zväze nastalo určité uvoľnenie.
utláčané národy sa uvoľňujú z politického i ekonomického žalára, nastáva renesancia národno-politického myslenia a konania, ale na kvalitatívne vyššom stupni ako v minulosti. V oslobodenom myslení sa kategória národ začína spájať s kategóriou kapitál a stáva sa zdrojom napätí, ktoré u nás opäť vyústili v manifestačné heslá Tu sme doma, Slovensko Slovákom, chlieb, prácu, slobodu, slovenskému národu a tak ďalej. A sme pri korení veci. Ak voláme Slovensko Slovákom, musíme si byť istí tým, čo oprávnene žiadame, a musíme vedieť aj to, čo je národ. Slovenský národ je spoločenstvo ľudí, ktoré charakterizujú tieto prirodzené i všeobecné črty. Poprvé, máme spoločnú reč a duchovnú kultúru. Po druhé, máme spoločné územie, na ktorom sa národ vyvíjal a žije. Máme svoju materiálnu kultúru a surovinové zdroje. Máme spoločnú historickú skúsenosť a dejiny. Dospeli sme k sebapoznaniu a s pocitu spolupatričnosti. A po šieste, patríme ku skupine indoeurópskych národov. Táto základná charakteristika národa platí napriek tomu, že niektoré národy nemajú svoj vlastný jazyk ako Rakúšania, Škóti a podobne, alebo nemajú štátne, hranicami vymedzené územie ako Kurdovia a iní. Organizácia Spojených národov. A pýtam sa, prečo sa nevolá Organizácia Spojených štátov, ale národov? I vymedzené medzinárodne schválené dokumenty po druhej svetovej vojne jednoznačne uznali právo národov na sebaurčenie, uznávajú právo národov na vlastníctvo a využívanie svojich surovinových zdrojov a nerastného bohatstva pre ich materiálne zabezpečenie. Keďže my Slováci spĺňame všetky medzinárodné kritériá národa, nemôžu nám byť tieto práva nikým upierané a spochybňované, či už Prahou, Budapešťou, Varšavou alebo Európou. A konkrétne realizovať jedine vo vlastnom, samostatnom a preto nezávislom štáte Slovenskej republike, republike bez cudzích tútorov a vlastníkov. Teraz, keď je ešte všetko štátne, sa dá myšlienka oslobodenia slovenského národa realizovať v plnom rozsahu. Pripomínam, že je to teraz a nemusí to byť už nikdy. Nepochopili to ešte stále naši páni poslanci a ministri i politické strany, ak im skutočne záleží na osude Slovenska. Ak to ale pochopiť nechcú, potom nepatria na svoje miesta, stratili náš mandát a hovoria len za svoje osoby a svoje súkromné záujmy. Zákonitá!
hospodárstvo, do ktorého sme sa my Slováci vrátili v nádeji, že nám obohatí materiálny i duchovný život, sa nemôže stať našim hrobom. A parafrázujem novinový titulok, zasadnite sudcovia, hrob už je vykopaný, za myšlienku mlčte otroci, veď neviete, kto ste, potom musím s plnou váhou slova povedať, že dávno dobre vieme, kto sme a žiadnu novodobú porobu už nepripustíme. Namiesto rozvoja národa nám totiž hrozí katastrofický scenár ekonomickej poroby, totálneho rozpadu spoločnosti, likvidácie priemyslu, poľnohospodárstva, nového vysťahovalectva a postupnej smrti. My Slováci sme však štátotvorný národ a už nikdy nedopustíme, aby nám iní nasadili puta, nech ich už akokoľvek budú skrývať pod falošné heslá české, maďaronské či lúbivé paneurópske tézy. Každý súdny človek vie, že vždy je lepšia vlastná samostatná domácnosť ako spoločná kuchyňa, či podnájom, alebo iba miesto pre paholka spávajúceho pri maštali na cudzej slame. Chceme len to, čo nám patrí, a to platí nielen medzi bratmi, ale aj medzi národmi. Slovenskej revolúcie.